2 je moderný výkonný stroj. V tomto filme vás chceme oboznámiť s technickou údržbou a obsluhou stroja. Iba vtedy, keď bude traktor odborne správne obsluhovaný a udržiavaný, podá spoľahlivý a plný výkon. Naopak, pri nedostatočnej a nesprávnej údržbe sa môže traktor poškodiť, čím sa zníži jeho výkon, prípadne životnosť. Prvou povinnosťou traktoristu po skončení smeny je dôkladne očistiť stroj. Je to samozrejmosť, na ktorú sa nesmie zabúdať. Druhou povinnosťou je doplniť palivo. Odporúčame to preto, lebo počas pokoja traktora sa všetky nečistoty v palive usadia a tak sa zamedzí tvorba kondenzátu v nádrži. Rovnež traktorista odstaví stroj pre ďalšiu smenu, skontroluje tesnosť palivovej sústavy. Ak je potrebné, vyčistí nádobku odkaľovača palivového kohúta. Denne pred uvedením traktora do prevádzky po každých 8 až 10 motohodinách má traktorista urobiť tieto úkony. Skontrolovať množstvo chladiacej kvapaliny a tesnosť chladiaceho okruhu, presvedčiť sa, či je v motore dostatok oleja. Traktory Zetor 12011 a 12045 majú spoločnú mierku. Risky na mierke určujú množstvo oleja pre ten, ktorý typ traktora. V prípade potreby treba olej doplniť. Počas prvých 100 motohodín prevádzky traktorista denne kontroluje množstvo nečistôt v predčističi vzduchového čističa. Neskôr robí takúto kontrolu každých 50 motohodín. Kontroluje a v prípade potreby vyčistí olejovú náplň čističa. Riska určuje množstvo olejovej náplne v čističi. Keď stroj pracuje vo veľmi prašnom prostredí, odporúčame kontrolovať olejovú náplň čističa denne. Škrabkou sa možno presvedčiť, koľko je na dne nádoby usadeného kalu. Kontrola činnosti ručnej a nožnej brzdy. Ak sa použije prívesné zariadenie,
tlak na tlakomere vzduchu musí byť minimálne 0,39 megapascala. V opačnom prípade ide o poruchu, ktorú treba i hneď odstrániť. Traktorista skontroluje, či je dostatok brzdovej kvapaliny v nádržke. Potom preverí účinnosť brzd. Za pomoci mechanika skontroluje elektrické zariadenia. Diaľkové a tlmené svetlá. Ľavú a pravú smerovku. Brzdové svetlá. Z hľadiska bezpečnosti musí byť osvetlenie vždy v bezchybnom stave. Veľmi dôležitá je pravidelná kontrola tlaku vzduchu v predných a zadných pneumatikách. Tlak závisí od rozmeru pneumatiky a druhu práce. Nesprávne nahustené pneumatiky majú nepriaznivý vplyv na ich životnosť. Ďalší úkon traktoristu je dotiahnutie skrutiek a matíc riadiacich tyčí, pák a diskov predných a zadných kolies. Či sú dostatočne napnuté klínové remene kompresora, vodného čerpadla, ventilátora a alternátora. Potom zisťuje tesnosť spojov okruhu servoriadenia. Či je v nádržke servoriadenia dostatok kvapaliny. Cínový pásik, na ktorý upozorňujeme, určuje množstvo kvapaliny v nádržke servoriadenia. Ako nasledujúci pracovný úkon kontroluje a očistí magnetickú vložku čističa hydraulických čerpadiel. Prvých 100 motohodín prevádzky stroja treba tento úkon robiť denne. Pred jazdou s prívesom alebo návesom si musí traktorista skontrolovať pripájacie a zaisťovacie elementy. Prv, než traktorista spustí motor, presvedčí sa, či riadiace páky prevodových stupňov a páky pomocných náhonov sú v neutrálnej polohe a či je traktor zabrzdený ručnou brzdou. Vypne všetky elektrické spotrebiče a zapne odpájač batérií. Ak bol traktor dlhší čas odstavený, dočerpá palivo ručným čerpadlom. Potom zasunie kľúčik do spínacej skrinky. Nastaví maximálnu dávku paliva. Páku násobiča preradí do polohy korytnačka a páku otáčok vývodového riadeľa do polohy neutrál. Stlačí pedál spojky. Stlačí tlačidlo spúšťača. Nesmie sa štartovať dlhšie ako 10 sekúnd. Ak nenaskočí motor na prvý krát, opakuje štartovanie po 30 sekundách, najmä v zimnom období. Motor nechá bežať bez zaťaženia 3 minúty, pri 800 až 1000 otáčkach za minútu. Motor nesmie byť zaťažený, ak tlak oleja nepresiahne 25 megapascala. Striedavé prudké zvyšovanie otáčok motora je neprípustné. Páku násobiča v polohe zajac
môže mať len vtedy, keď otáčky motora presahujú 1200 za minútu. V prípade poruchy násobiča alebo nízkeho tlaku v násobiči krútiaceho momentu presunie páku do polohy korytnačka až do odstránenia poruchy. Rozbiehanie traktora. Traktorista uvoľní ručnú brzdu, zvolí rýchlosť voliacou pákou a zaradí prevodový stupeň pákov po pravej strane sedadla vodiča. Motor zahrieva pomalou jazdou na druhom alebo treťom prevodovom stupni pri 1500 až 1700 otáčkach za minútu. Prvých 10 prevádzkových motohodín sa nemá zaťažovať traktor nejakým zariadením. Približne ďalších 20 motohodín sa nemá zaťažovať traktor viac ako na polovicu svojho výkonu a nesmie sa s motorom pracovať na plné obrátky. V dielni potom traktorista vyčistí hrubý čistič nasávania hydraulických čerpadiel a magnetickú vložku nasávacieho čističa. Kontroluje jemný čistič hydraulického okruhu prevodovky, v prípade potreby ho vymení. Ďalších 40 motohodín, to znamená do 70 motohodín, nezaťažuje traktor viac ako na 3/4 výkonu. Počas zábehu, teda až do 70 motohodín, možno používať hydrauliku iba minimálne. Po tomto zábehu zaťažuje stroj postupne na plný výkon do 200 motohodín. Na ovládanie poľnohospodárskych strojov a náradia slúži regulačná hydraulika. Čerpadlo hydrauliky sa zapája, keď je motor v pokoji, pákou na ľavej strane medziskrine. Vnútorný okruh hydrauliky slúži na zdvíhanie a spúšťanie trojbodového závesu. Je ovládaný 2 pákami a otočným škrtiacim ventilom. Vonkajší okruh dodáva tlakový olej prostredníctvom vonkajších vývodov s rýchlospojkami. Množstvo odobratého oleja z vonkajších vývodov môže byť pri všetkých typoch traktorov maximálne 15 litrov. Je rozdelená do 4 technických prehliadok podľa ubehnutých motohodín traktora. A to každých 100, 200, 600 a 1200 hodín. Začína sa bežnou dennou údržbou stroja. Traktorista skontroluje vzduchový predčistič. Olejové náplne v motore, vo vstrekovacom čerpadle, spoločnej náplni prevodovky a rozvodovky, v
V olejovom čističi vzduchu skrini prednej hnacej nápravy, v reduktoroch predných kolies, v koncových prevodoch zadných kolies. Premaže mazacie miesta. Sú to vypínacie ložisko spojky, vodné čerpadlo, konzola prednej nápravy, dve puzdrá predných nadstavcov kolies, guľové čapy riadenia, ložisko prednej nápravy, ložisko dvojitých klbov prednej hnacej nápravy, krížové čapy a drážkovanie spájacieho hriadeľa, čap dverí kabíny, klby riadenia, čapy pomocného valca hydrauliky, klby teleskopického hriadeľa riadenia. Pri výmene olejových náplní vypúšťa olej z motora, z výmenníka tepla, zo vstrekovacieho čerpadla a z regulátora, z prevodovky, z rozvodovky,
koncových prevodov zadných kolies, z nádržky servoriadenia, z diferenciálu prednej hnacej nápravy, z reduktorov predných kolies. Tento otvor slúži zároveň ako plniaci. Všetky otvory sa uzavrú a novým olejom sa plní cez nalievací otvor diferenciálu prednej hnacej nápravy, strekovacieho čerpadla, servoriadenia, zadného koncového prevodu a prevodovky riadenia. Ďalej traktorista vymení olejovú náplň čističa vzduchu. Pri demontáži sa presvedčí, aké množstvo kalu je na dne veka olejovej náplne. Vyberie vložky, sú dve. A vyperie ich v nafte alebo v petroleji. Nikdy nepoužíva benzín, benzol, lieh alebo iné organické rozpúšťadlá. Aby mohol skontrolovať hladinu elektrolitu v akumulátoroch, musí demontovať kryty v podlahe kabíny. Akumulátory sú dva. Po oboch stranách sedačky riadiča. Voľný chod pedála spojky má byť 35 až 40 mm. Takémuto chodu pedála zodpovedá vôľa 3 mm medzi nastavovacími skrutkami a vypínacím ložiskom. Pri veľkej vôli treba maticu zatiahnuť, pri malej povoliť. Traktorista kontroluje synchronizačnú brzdičku spojky. Správne je nastavená, keď k jej pôsobeniu dochádza 35 mm pred koncom úplného zošliapnutia pedála spojky. Začiatok zaberania brzdičky sa prejaví rastom sily na pedáli spojky. Na nastavenie tejto hodnoty slúži skrutka M10 unášača uchyteného na hriadeli pedála spojky. Ďalej sa skontroluje dotiahnutie skrutiek spájajúcich konzolu prednej nápravy s motorom. Odstredivý čistič oleja je umiestnený na pravej strane traktora. Traktorista ho rozkrutkuje a vyberie rotor. Nečistoty odstráni škrabkou a jednotlivé časti vyperie v nafte alebo v petroleji.
spätnej montáži treba nastaviť risku na veku a risku na spodku rotora proti sebe, aby nebolo porušené dynamické vyváženie. Z tohto dôvodu sa nesmie zameniť horný a spodný diel rotora s dielcom z iného rotora. Zistí, v akom stave je hrubý čistič hydraulických čerpadiel a jeho magnetická vložka. Ak je to potrebné, filter čističa a magnetickú vložku vyčistí. Skontroluje filtračnú vložku ventilátora kúrenia. Pri práci v prašnom prostredí býva veľmi znečistená. Zbiehavosť pri traktoroch bez prednej hnacej nápravy je asi 6 mm. Rozbiehavosť predných kolies pri traktoroch s prednou hnacou nápravou je 8 až 15 mm. Poloha kolies musí byť nastavená tak, aby maximálny uhol vychýlenia ľavého a pravého kolesa bol vždy rovnaký. Traktorista čistí vložky palivového čističa. Sú dve, jemná a hrubá. Pri spätnej montáži sa nesmú navzájom zameniť. Po tejto činnosti sa odzvzdušní palivový systém. Otvorí sa palivový kohút, aby sa naplnila nádobka odkaľovača. Povolí sa skrutka palivových čističov a ručným piestovým čerpadlom sa čerpá tak dlho, až z obidvoch čističov vyteká nafta bez vzduchových bublín. Utiahne sa skrutka čističa a ešte chvíľu sa pokračuje v čerpaní. Povolí sa odzvzdušňovacia skrutka na vstrekovacom čerpadle a ručne sa čerpá tak dlho, až okolo skrutky uniká nafta bez vzduchových bublín. Potom pri stálom čerpaní sa postupne zaťahuje odzdušňovacia skrutka vstrekovacieho čerpadla. Po odzdušnení treba motor očistiť od paliva. Pri kontrole vstrekovacích ventilov motor beží na minimálne obrátky. Treba uvoľniť prevlečnú maticu vstrekovacej rúrky. Otáčky motora sa nezmenili. Vstrekovací ventil je chybný. Porucha sa odstráni tak, že sa vymontuje vstrekovací ventil. Odskrutkuje matica, ktorou je uchytená dýza. Vstrekovací ventil treba rozmontovať a dýzu očistiť od karbónu drôtenou kefou. Ihlou na čistenie dýz
sa prečistia otvory. Pri spätnej montáži treba dbať na rysky vyrazené na telese vstrekovača a na díze, ktoré určujú ich vzájomnú polohu. Ďalším úkonom technickej údržby je vyčistenie chladiča. Vyfúkava sa stlačeným vzduchom zo strany motora. Nastavenie vôle medzi bubnom a pásom brzdy násobiča. Ak je v prevodovke olej, musí mať traktor 10-stupňový sklon v pozdĺžnej osi. Správna vôľa medzi pásom brzdy a bubnom má byť 0,25 až 0,30 mm. Treba vyskrutkovať 4 skrutky bočného veka, vybrať pružinu valca brzdy a veko s tesnením opäť namontovať. Skrutku M16x1,5 dotiahnuť ľahko na doraz, povoliť o 1,5 závitu. Zaistiť poisťovacou maticou. 3 skrutky M10 na pravej, hornej a ľavej časti prevodovky sa dotiahnu ľahko na doraz a povolia o 4 otáčky. Skrutky sa zaistia maticami. Nakoniec treba pružinu vrátiť na svoje miesto. Kontrola a nastavenie nožnej a ručnej brzdy. Brzdy sa nastavujú po povolení poisťovacích matíc na ťahadlách brzd. Matice sa dotiahnu na pravej aj na ľavej strane až k citeľnému odporu. Páka ručnej brzdy sa nastaví do dolnej polohy. Vymedzí sa vôľa ťahadiel vo oválnych otvoroch tak, že sa otáča 6-hranom. Obidve páky vyrovnávača ručnej brzdy musia byť nastavené do polohy jednej roviny. V tejto polohe nesmie byť v zostave pák a ťahadiel vôľa. Matica s guľovou plochou sa uvoľní o 2,5 otáčky. V tejto polohe sa zaistí maticami. Pri kontrole hydraulických brzd dbá, aby zo spojov alebo brzdového valca neunikala kvapalina. Vôľa medzi piestnicou a piestom hlavných brzdových valcov má byť 1 mm. Tejto vôli zodpovedá mŕtvy chod pedála asi 6 mm zdvihu. Vôľa sa nastavuje otáčaním 6-hranu.
Skúška brzdenia jednotlivých kolies sa robí pri zníženej rýchlosti asi 10 km za hodinu. Pri kontrole a účinnosti brzd spojenými pedálmi musia obe kolesá brzdiť súčasne. Pred doťahovaním hlavy motora treba demontovať kapotu, palivovú nádrž, odpojiť elektrické vedenia, demontovať kryty hlav a vahadiel. Pomocou momentového kľúča sa dotiahnu skrutky upevňujúce hlavu valcov momentom 170 až 190 Nm. Pri demontáži krytov hlavy treba dať pozor, aby sa nepoškodili gumené tesnenia krytov. Po dotiahnutí hlavy valcov sa namontujú späť vahadlá, pričom sa dbá na správne usadenie zdvíhacích tyčiek ventilov. Ďalej treba skontrolovať ventilovú vôľu medzi dosadacou plochou vahadla a driekom ventilu pomocou škáromeru. Na pravej strane kľukovej skrine sa vyberie gumová zátka a vhodnou pákou sa pretáča tak dlho, až oba ventily valca, pri ktorých sa robí meranie, sú uzavreté. Nastavovanie ventilovej vôle sa robí vždy na studenom motore a pri nasávacom a výfukovom ventile je vôľa 0,3 mm. Škáromerom sa skontroluje vôľa a v prípade, že je nesprávna, pomocou nastavovacej skrutky po predchádzajúcom uvoľnení poisťovacej matice sa nastaví na predpísanú hodnotu. Priťahovaním sa vôľa zmenšuje, povoľovaním zväčšuje. Po nastavení vôle treba dotiahnuť poisťovaciu maticu a vôľu znovu prekontrolovať. Nastavovanie ventilov sa robí podľa nasledujúcej schémy. Strieda sa prvý valec, nastavuje sa šiestý valec. Strieda sa piatý valec, nastavuje sa druhý valec. Strieda sa tretí valec, nastavuje sa štvrtý valec. Strieda sa šiestý valec, nastavuje sa prvý valec. Strieda sa druhý valec, nastavuje sa piatý valec. Strieda sa štvrtý valec, nastavuje sa tretí valec. Po nastavení ventilov všetkých valcov sa urobí montáž opačným postupom ako demontáž. Servoriadenie sa odzdušňuje tak, že pri pracujúcom motore sa otáča volantom z jednej krajnej polohy do druhej. Mŕtvý chod volantu môže byť maximálne 20 stupňov pri nepracujúcom čerpadle servoriadenia. Pri pracujúcom motore, a tým aj čerpadle, pri asi 2000 otáčkach za minútu je prípustná vôľa na obvode volantu 32 mm. Traktor Zetor UR2 je stroj, na ktorom sú uplatnené dlhoročné skúsenosti výrobkov tejto techniky. Jeho použitie je veľmi rozmanité. Účinným pomocníkom sa však stane iba vtedy, keď bude dobre obsluhovaný a udržiavaný. To sú predpoklady, ktoré vám zabezpečia dlhú životnosť traktora Zetor UR2.